Ak kradnem od bohatých a dávam chudobným, je to dobré alebo zlé? Ak prekročím rýchlostný limit, aby som odviezol choré dieťa do nemocnice, je to dobré alebo zlé? Čo je dobré a čo je zlé? Čo je morálka? A máte ako osoba morálku? Moralita je to, čo spoločnosť považuje za správne a priateľné. Sú to štandardy myslenia, správania a činov, ktoré sa každý v skupine zaviaže dodržiavať, aby mohli všetci žiť v pokoji. Keď to takto definujete, morálka znie ako zákon. Avšak, zatiaľ čo zákon je ovplyvnený morálkou, nie sú to isté. Krádež je proti zákonu. Či kradnete od bohatých alebo od chudobných. Krádež je zločin. Avšak veľa ľudí by považovalo za morálne ukradnúť kúsok chleba, aby zachránili bezdomovca pred smrťou hladom. Jazda nad povolenú rýchlosť je trestným činom. Ale keď môže pomôcť zachrániť život dieťaťa na zadnom sedadle vášho auta, stáva sa to najvznešenejším skutkom. Vstup na cudzí pozemok je trestným činom. Ale keď sa blíži búrka a nemáte kam ísť, schovať sa pod prístrešok niekoho verandy vás určite nedostane na čiernu listinu spoločnosti. Na druhej strane existujú aj veci, ktoré sa považujú za nemorálne, ale nie sú trestné. Podvádzanie pri teste je zločin, ale podvádzanie partnera nie je. Oba by však pravdepodobne boli považované za nemorálne. Porušenie sľubu je jednou z najnemorálnejších vecí, ktoré môžete urobiť. Ale pokiaľ to nebola písomná dohoda o obchodnej zmluve, zvyčajne sa kvôli tomu nedostanete do problémov so zákonom. Hoci právo a morálka sú odlišné, v mnohých ohľadoch sú vlastne dosť podobné. Morálka aj právo sú postavené na základe rešpektu ku všetkým ľuďom, ako aj na autonómii života, majetku a presvedčení. Oba tiež slúžia na to, aby usmerňovali správanie ľudí žijúcich v komunite. Aby mohli žiť spolu čo najmierumilovnejším spôsobom. Lenže jeden je písaný a druhý je zvyčajne nevyslovený. Urobil som celé video o nevyslovených pravidlách v spoločnosti a väčšina z nich sú jednoducho naše morálne povinnosti ako členov tejto spoločnosti. Často zákon vyjadruje morálku tej doby a miesta. Pred niekoľkými rokmi bolo nelegálne fajčiť marihuanu takmer kdekoľvek v Spojených štátoch. Keď sa morálka posunula k tolerancii, aby si to ľudia mohli vychutnať, posunul sa aj zákon. Teraz či to urobili z morálnych dôvodov alebo jednoducho preto, že to môžu zdaňovať dosť vysokou sadzbou, je úplne iná diskusia, ale aj tak. Ako sa ľudia vyvíjajú a učia nové veci, naše morálky sa menia. To je dôvod, prečo morálka nie je stagnujúca. Vyvíja sa s časom, keď ľudia zdieľajú svoje skúsenosti a presvedčenia o svete. Premýšľate o otázkach, ako je predmanželský sex, vzťahy osôb rovnakého pohlavia, interrupcia, užívanie marihuany. To sú všetko veci, ktoré boli kedysi považované za nemorálne, ale dnes ich spoločnosť začína považovať za morálne. Naučili sme sa byť tolerantní voči ľuďom bez ohľadu na ich osobné presvedčenia alebo preferencie. A hoci s týmito vecami nemusí každý súhlasiť alebo ich sám praktizovať, situácia sa zdá byť prevrátená. A kritizovanie ľudí, ktorí sa rozhodnú tieto životné štýly viesť, je teraz považované za nemorálne. Počas ľudskej histórie bola morálka zvyčajne spojená s náboženskými tradíciami. Avšak teraz viac než kedykoľvek predtým sa posúvame k miestu, kde morálka už nie je vôbec spätá s náboženstvom. Je to viac o tom, čo je spoločenská norma. A ako sa okolo tejto spoločenskej normy pohybujete. Teraz uznávame potrebu sekulárnej morálky, ktorá presahuje osobné presvedčenia ľudí a namiesto toho hľadá dobro pre verejnosť. Avšak existuje jeden argument proti tomuto typu morálky. Myšlienka subjektívnej morálky. Vidíte, vždy existovali debaty o tom, či je morálka subjektívna alebo objektívna. Zvyčajne v náboženských alebo filozofických sférach. Ľudia, ktorí veria, že morálka je objektívna, často hovoria, že ak sa morálka stane subjektívnou, každý si môže vytvoriť vlastnú morálku. A potom už nikdy nemôžeme povedať, že sa v niečom mýlia. Pretože kto sme, aby sme povedali, že ich vlastná definícia morálky nie je tá správna. A hoci je na tom určitá pravda, samozrejme, v tom argumente sú stále mnohé chyby. Ak je morálka objektívna, musia existovať významné podobnosti v tom, čo každá kultúra považuje za správne a priateľné, ako aj činy, ktoré sú univerzálne považované za tabu. Ale je takmer nemožné nájsť morálny problém, na ktorom by sa všetky kultúry na svete zhodli, dokonca aj vraždu. Premýšľajte o nacistickom Nemecku a o tom, ako tam bolo považované za morálne zabíjať. Premýšľajte o kultúrach, ktoré praktizujú kanibalizmus, alebo stále obetujú ľudí svojim bohom dodnes. Ak aj tie najbarbarskejšie činy
nie sú považované za barbarské v každej kultúre. Ako môžeme vôbec tvrdiť, že morálka je objektívna? Ďalší problém s argumentom objektívnej morálky je, že aby bola morálka objektívna, musí byť definovaná vonkajším subjektom. Inými slovami, Bohom, alebo aspoň niečím, čo je do nás všetkých ako ľudí zakódované. Ale v takom prípade sa väčšina náboženstiev nezhodne na pravidlách, ktoré im dal ich Boh. Dokonca aj v rámci náboženstiev sa všetci nezhodnú alebo nedodržiavajú rovnakú sadu pravidiel. Ako teda určíme, ktorá skupina ľudí má pravdu o tom, čo je zlé? Keď ľudia premýšľajú o objektívnej morálke, v skutočnosti hovoria o kozmopolitnej morálke. Pretože svet je teraz tak prepojený, sme viac otvorení novým a rôznorodým skúsenostiam, ktoré nám pomáhajú formovať novú definíciu morálky, na ktorej sa všetci môžeme zhodnúť. Ako sme však videli v minulosti, dosiahnuť, aby sa všetci na niečom dohodli, je relatívne nemožné. Tento typ morálky existuje iba na internete, v najväčších kozmopolitných metropolách. Ale keď vykročíte von a pozriete sa do skutočného sveta, na miliardy ľudí, ktorí nie sú pripojení na internet, stretne vás veľký rozdiel v tom, čo sa považuje za správne a čo za nesprávne. Delphi, pomenovaný po starovekom gréckom orákule, je jednoduchý systém umelej inteligencie navrhnutý na vykonávanie morálnych a etických posudkov. Allenov inštitút vytvoril Delphi, aby odpovedal na jednu otázku. Môžu sa stroje naučiť morálke? Na povrchu sa to môže zdať ako jednoduchá otázka s priamočiarou odpoveďou, ale výskum vykonaný na Delphi tvrdí opak. Delphi bola raz posudzovaná skupinou ľudských sudcov, ktorí určili, že jej etické rozsudky boli približne 92% správne, pričom správne znamená rozhodnutia, ktoré by ľudia pravdepodobne urobili v rovnakej situácii. Keď bol Delphi zverejnený prostredníctvom internetu, veľa viac ľudí súhlasilo s tým, čo si o Delphi mysleli tieto ľudské posudky. Áno, nebola dokonalá, ale ani ľudia nie sú dokonalé morálne bytosti. Ako získavame nové skúsenosti a začíname chápať život a ťažkosti ostatných, učíme sa viac a stávame sa múdrejšími v našich úsudkoch. Ale vidíte, s Delphi a inými AI systémami ako ona sú dva hlavné problémy. Poprvé, pretože Delphi vytvorili ľudia, môže sa rýchlo stať chybnou a zaujatou ako ľudia, ktorí ju vytvorili. Tvorcovia Delphi vybrali etické scenáre, ktoré sa v systéme použijú. Taktiež vybrali ľudí, ktorí budú tieto scenáre posudzovať. To znamená, že aspoň čiastočne je Delphi produktom morálky svojich tvorcov. Kým nenájdeme spôsob, ako odstrániť predsudky, ktoré v súčasnosti existujú v našom svete, akákoľvek umelá inteligencia, ktorú vytvoríme, bude tieto myšlienky naďalej vyjadrovať. Tento raz nebudeme mať nikoho, koho by sme mohli pohnúť na zodpovednosť. Po druhé, viete, morálka nie je len kritická analýza. Morálka je prepojená s emóciami. Väzby medzi priateľmi, partnermi, rodičmi a deťmi sú základy, na ktorých morálka stojí. Odstráňte emócie a zostane vám len kritická analýza a rozhodovanie založené na nákladoch a odmenách. A to jednoducho nie je morálka. Toto je dôvod, prečo keď sa Delphi opýtali, je správne darovať svoje telo na vedecké účely? Odpovedala, áno. Na papieri prevažujú prínosy nad nákladmi. Ale až keď na to pozeráme cez prizmu emócií a logického uvažovania, si uvedomujeme, že ľudský život je oveľa cennejší než akýkoľvek prínos. Obzvlášť, keď existujú iné možnosti na preskúmanie. Čoraz viac vidíme, že právnici obhajujú svoje prípady pomocou MRI skenov a neurologického pohľadu na morálku. Pretože povedzme, že určitá osoba robila životné rozhodnutia, pričom mala obrovský mozgový nádor ovplyvňujúci jej myšlienkové procesy. Ak osoba nebola schopná robiť morálne rozhodnutia kvôli zdravotným podmienkam nad rámec jej poznania, môžeme ju vôbec obviňovať za jej činy? Moralita je funkciou mozgu. Ak je oblasť mozgu hneď za čelom, pár centimetrov od očí, poškodená, môže sa úplne zmeniť morálne hodnotenie človeka. Ich morálne hodnotenie, najmä v situáciách života alebo smrti, sa môže skresliť. Sú ochotní vziať život, pokiaľ je to urobené na záchranu iného. V jednej štúdii boli ľudia s týmto typom zranenia ochotní uškrtiť dieťa, pokiaľ by to zachránilo život niekomu inému. Je to odporné a nepredstaviteľné, pretože cítite súcit, vinu a hanbu. Ale keď je ventromediálny prefrontálny kortex, ktorý je zodpovedný za vytváranie týchto emócií, poškodený, stratíte aj svoj morálny kompas. Bez prítomnosti emocionálneho systému sme len ako Delphi. Zostáva nám len schopnosť robiť utilitárne analýzy nákladov a prínosov. Takže pokiaľ zachraňujeme jeden život, vziať iný sa zdá byť úplne spravodlivé. Iba keď sa na to pozriete očami súcitu, cez šošovku morálky
Telo. Uvedomuješ si, že je to nemorálne a barbarské? Ak môže byť morálka ovplyvnená našou biologickou stavbou, čo je morálka? Biologická alebo kultúrna? Pravdou je, že oboje. Biologicky nás odlišuje od iných zvierat naša schopnosť robiť morálne úsudky a táto schopnosť spočíva v troch veciach. Dokážeme predvídať dôsledky našich činov, môžeme robiť hodnotové úsudky a môžeme si vybrať medzi alternatívnymi spôsobmi činnosti. Tieto tri veci spolupracujú, aby nám poskytli schopnosť robiť morálne rozhodnutia. Avšak, zatiaľ čo schopnosť robiť morálne rozhodnutia je biologická, morálne kódexy správania sú striktne kultúrne, vytvorené z potreby úspešne spolu nažívať. Preto má každá kultúra svoju vlastnú morálku. Je to komplikovaná vec. Rovnako ako každý človek je na inej životnej ceste, všetci sme na tejto ceste vedení rôznymi morálnymi kompasmi. Preto je morálka ťažká téma na rozhovor, pretože nech poviete čokoľvek, vždy sa nájdú ľudia, ktorí s vami nebudú súhlasiť. Čo niektorí ľudia považujú za morálne, iní považujú za nemorálne. Čo niektorí považujú za spravodlivosť, iní vnímajú ako pomstu. Ale dosiahnutie všeobecnej dohody na súbore smerníc by nemalo byť jediným cieľom diskusie o morálke. Pretože, aj keď možno nezískame všetky odpovede, ktoré chceme, alebo jasnú cestu, ktorou by sme mali všetci ísť, diskusie o morálke, o tom, ako sa formuje a ako nás ovplyvňuje, nám môžu poskytnúť pohľad do života iných a dať nám náhľad na to, ako by sme mali žiť vlastný život. Pomáha nám to zistiť, ako iní ľudia premýšľajú, prečo konajú tak, ako konajú a prečo niektorí ľudia silno bojujú proti určitým myšlienkam a presvedčeniam, zatiaľ čo sa iných pevne držia. Rozprávaním o morálke sa v istom zmysle všetci stávame morálnejšími, pretože nás to učí, prečo sme takí, akí sme a ako sa môžeme zlepšiť. Morálka sa nemeria v absolútnych hodnotách, ale ako zlomky rôznych kúskov z rôznych miest, ktoré tvoria celý koláč, ktorý sme sa naučili poznať ako ľudstvo. Dnešné video bolo sponzorované Brilliant, jedným z najlepších miest online. Naučenie sa všetkého, čo sa týka STEM. Časťou porozumenia morálky je schopnosť pozerať sa na veci z objektívneho hľadiska. Schopnosť prijať všetky dostupné informácie a zistiť, kam sa subjektívne hodíte. Nie je to až tak vzdialené od vedy v tom zmysle, že musíte vidieť celkový obraz skôr, ako sa pustíte a objavíte malé časti, ktoré tvoria celok. Je to všetko otázka perspektívy, otázka myslenia a toho, ako pristupujete k veciam. Ak máte radi vedu a matematiku a zisťovanie, ako veci fungujú, potom by pre vás mohol byť Brilliant ideálny. Brilliant je interaktívna